No a to je jasné, že ideme zastrieľať, nie? Však? No jasné. No, máme nachystaný terč. Ty si istá týmto posedom? Nie, môžem odjavať. Ty choď po lekárničku. Áno, idem. Nie, tu buď. A čo blázniš tu? Takto. Takto? Teda budem ťahať 3 prstami, lakeť ide hore a budem ťahať okolo tváre. Koho? Počujte, ale to nejde. Ty vole, no, ale to je strašne ťažké. Silné, že? No, No, s tým treba strieľať pravidelne, že teda, keď chceme... no začnem. Hej. Dobre, veď už mi daj šíp, bože môj, však. Budeme strieľať teda európskou technikou. Šíp prechádza po ukazováku. Poďte radšej trošku bližšie. Aďa sa bojí. No. Ešte bližšie. Nie, že vám neverím, ale... Dobre, bože môj, však už, no. Odtiaľ to? No. A môžete teda kúsok trošku aj podmeriť, aby... Takto? Áno. Dobre, môžete lakeť hore. Mám. A lopatky, aby išli ku sebe. Mali by ste mať spojené lopatky. Čože ty zbláznil, jak ja spojím lopatky? Však už nevydržím, môžem pustiť? No, však aby ste mali namierané. No mám asi, môžem? No, môžete. Dobrá diera. Počujete, ale ja si nerobím srandu. To nenatiahnete. Prsty. 3 prsty. Áno, daj si takto 3 prsty. Ale... Lopatky. Áno, a lopatky k sebe, a ruka hore a okolo hlavy tá tetiva, hej? Sem, po tento krúžok. Postav sa... Ale čo mám robiť? Postavíš sa čelom, nie? Takto? Čelom? Tak, výborne. Výborne, dobre. Dobre, idem skúsiť streliť. No, poď. Idem tak No, poď. intuitívne.